Oblievačka, to nesnáším úplně. Protože já pocházím z Beskyt, z Moravy. A... Na Slovensku oblievačka. Ne! To snad není pravda! To snad není pravda! Dajte si jinou partnerku. Oblievačka. Hej! Nastavíca. Tak zadržte palce. Mne osobne sa oblievačka nepáči a ani mi nechýba. Ježiši Kriste. No tak to vidíte. No čo, zvyk je zvyk, aj keď sprostý. Silvia, prepáč. Prepáčte mi, to bolo to prvý a posledný krát v mojom živote, čo som oblieval. Slovenský zvyk oblievačku, ako ja vidím, vždy som strašne trpela, že som prekladla. A takto to ženy robíme všetky. A nie, my máme tiež oblievačku v Čechách. Teniska. Ha? Oblievačka? Doma máme túto tradíciu. Bratia nás ráno aj s otcom hodia vždy do sprchy, osprchujú nás, ale už či to... Ja som chodievala spávať s pohárom vody pri postele, aby som mohla na útok zareagovať proti útokom, teda útok mojich bratov a otca. A dokonca som si ich vychovala tak, že už posledné 2 roky boli ku mne veľmi mierni. Tak šťastnú veľkú noc. Katarinka. Seaheartqueer.com. Šiby ryby, z koláča do korváča. Máte